Určite to tam je, pretože práve prichádza nová bombshell. Čo? Čaute, snad ste si nemysleli, že končíme. Tak tá má takýto zadok. Chalani, počula som, že tu hráte nejakú super hru. Zahráme si ešte raz? Tá holka byla fakt hot. Tak, do popcornu poprosím Martina. Jdu na to. Do kečupu poprosím Daniela. Do guličiek poprosím Ivana. A do srdečka poprosím Honziho. Na pátí výrazy už jsem radši nekoukal, protože tady vždycky zabíjí pohledem, když se jdu líbat s nějakou slečnou. No to frajerky robia. Martinom to bolo také lážo plážo, ale zatiaľ som necítila nejaký vibe spoločný asi. No počká, no. Got the top down, tires on fire. Who are you? I'm living over there. Daniel, toto ti nedarujem. Ivane, ty se nezdáš. Myslím, že Patricín výraz mluvil naprosto za vše. Honzin bol polibek super. Som nečakala, že bude tak do toho iniciovať až. Tak super srdiečka, ďakujem za super privítanie, dúfam, že ste si hru užili.